Vy ste sem prišli dnes súťažiť. Niektorí sú tu už druhýkrát, tretíkrát, piatýkrát, ale niektorí sú tu poprvýkrát. A najmä tým, ktorí sú tu poprvýkrát, by som rád ukázal na začiatok nášho rozprávania o vede rukolapnú ukážku, čo sa dá dosiahnuť za 365 dní. Chlapci prišli, demonštrovali tu tzv. Cyklonabíjačku. No jednoducho šlapete na bicykli, aby to bolo užitočné pre váš mobil, ktorý raz, dva je vyprázdnený z batérie, tak vymysleli cyklonabíjačku. Dnes v tom už aj podnikajú. Za 365 dní. Jeden je žiak ešte v strednej školy, druhý už študent na vysokej škole. A ja si ich dovolím pozvať. Filip Tomáška a Adrián Páleš. Nech sa páči, chalani. Vyzerá to tak jednoducho, tak som to tak povedal, že ako prišiel som, videl som, zvíťazil som. Bolo to také naozaj jednoduché za ten rok. Filip. No v podstate netrvalo to jeden rok, samozrejme. My sme začali pracovať na projekte ešte v máji 2015. A tak myslím si, že ako všetci tu študenti, ktorí samozrejme sa prihlásili. Samozrejme, samozrejme. No a tá cesta k tomu úspechu nebola jednoduchá, ako som už hovoril, a bolo ju treba vydlaždiť. Aké dlaždice si použil? Motivácia, tvrdá práca a proste chuť makať. Nevzdať to pri prvom probléme, ktorý naskytne a máte treba, to? Treba ísť do toho. Tri veci, počuli ste. Poďme ďalej. Adrián? No, nebolo to rozhodne jednoduché, ale vlastne ono sa všetko dá vyriešiť aj jednoducho. Hej, my sme vlastne akože na tom projekte sú odrobené stovky hodín aj v noci, takže proste keď bol deadline, že to musí byť v pondelok, tak to v pondelok bolo hotové a iba ísť. A aj keď niečo spraviť zle, tak ale aspoň to spraviť. Mali sme veľmi veľa problémov, veľmi veľa prúserov sme porobili a veľmi veľa vecí pokazili. Bez toho to nejde. No, tak tie nebudeme spomínať samozrejme, budeme hovoriť pozitívne veci. Ale na tým sme sa najviac naučili. Výborne. Filip, ale o tebe viem, ty si tak zdravo drzý. To nepovedal, že treba k tomu. Naozaj bol tak drzý, že dosiahol to, že otvoril dvere ministra školstva. A dokonca chceli chlapci len samozrejme nejaké štúdium, ktoré by bolo trošku iné od tých iných študentov, potrebovali trošku času, čiže mimoriadne štúdium, ale pán riaditeľ na škole si povedal nie. Takže museli naozaj zaklopať ministrovi na dvere, to viem o nich veľmi dôverne. A minister otvoril dvere a dokonca vás posunul ďalej. 20 000 ste dostali, chalani, do Boha, jak to? Povedzte nám to, jak ste to dosiahli. Však pozrite sa, každý jeden má svoj projekt. Každý jeden by chcel tu nejaký cent k tomu ešte dostať od niekoho. Ako? Takto, je to veľmi vtipný príbeh. Stretli sme pána ministra tu na festivale vedy a techniky. Prvotne treba, keď niečo chcem, tak idem za tým. Tak išiel som za ním, povedal som mu, čo potrebujem. On povedal, že tu máš moju vizitku, zavolaj mi, napíš mi e-mail, čo budeš, hoci čo budeš potrebovať, pomôžem. Tak som mu teda napísal e-mail, napísal som follow-up, neodpovedal, tak som sa rozhodol, teda, že mám na ňo číslo, tak mu zavolám. Ja ťa preruším. Pani ministerka sa ospravedlňuje, to tu zatiaľ nepadlo, bola na otvorení bibliotéky, ale naozaj sa kvôli nevyhnutným náležitostiam, ktoré mala, nemohla sa zúčastniť nášho otvorenia, ale trolilinku nám prislúbila, nechcem ťa zakriknúť, že príde na vyhodnotenie. Takže máte šancu byť ako Filip. Pokračuj. No a prvýkrát, keď som volal, tak nikto mi to samozrejme nezdvihol. Volal som druhýkrát, taktiež nič, tretíkrát, taktiež nič. Potom som si otvoril stránku ministerstva školstva a išiel som od vrchu až dole po všetky čísla, ktoré tam boli.
počítam, že tam taký 11. 12. telefonát mi to zdvihla asistentka, ktorá ma prepojila až do kancelárie ministra, kde mi povedali, že už nám chceli písať e-mail. Neviem, či to mysleli vážne, alebo či to hovorila len preto, že volám. Presne. A nakoniec povedali teda, že už dohadujú stretnutie, že či môžeme prísť o týždeň, tak sme prišli a vybavili sme. Výborne, takže ak náhodou tá ministerka naozaj sem príde, tak neváhajte, oslovujte. Je veľmi príjemná dáma, mal som čest sa s ňou dneska zoznámiť. Stisk ruky, veľa hovorí. Otvorená, príjemná, praktická žena z praxe vlastne prišla z Akadémie vied, ktorá nás už dnes ako gestor odborný zastrešuje naše podujatie. Takže verme tomu, že príde a budete si to môcť takisto overiť, či táto cesta je správna. No, ale nie je dvakrát dobrá. Nie, že budete teda všetci volať na ministerstvo, hej, že potrebujete peniaze, lebo toto je jeho drzosť. Ja by som to napríklad nespravil, nikdy. No, takže treba mať na to povahu, takže to je jedna vlastnosť, ktorú trošku treba sa naučiť, keď už nemáte vo sebe. Ale chalani, nechceme zdržovať, nie je to len o ministerstve. Ja viem zase od Filipa, s ním som častejšie bol na rôznych prezentáciách, že ono tie peniaze potom sa začnú, ja ako nechcem to vulgarizovať, ale aj na vás trošku lepiť. Hej? Ty už si začal byť známy, alebo teda obidvaja, ale tá vaša cyklonavíjačka a už ste dosiahli nejaké ocenenie v Amerike. Možno Filip by bolo dobre, keby si dal pokyn, aby tam chalani ukázali, jak ste začínali. A v princípe ty si mi raz povedal, ja som si to zapamätal, že no zavolali ma, išiel som a zvíťazil som. 2000 eur ďalších získal, ja neviem. Je zdravo drzý? Je. Je. Je to také, tak ako, prezrad nám tento recept, lebo ani ja to tak neviem, ja sa ti priznám, osobne som trošku staršieho vydania, ale nedokážem to tak. Netreba sa bať, treba byť proste odhodlaný a hovorím, keď niečo chcem, tak si idem za tým. A neodradí ma nič, lebo to chcem. A je to tak, že tie peniažky sa potom na teba lepia, keď už si úspešný a tak ďalej? Alebo... To by som skôr povedal, že nie. Ide o tú, proste ide o tú prácu, čo do toho vložím. Keď do toho niečo vložím, tak samozrejme sa mi aj vráti. Hej. Nakoniec dnes ste počuli vystúpenie našich donorov, ktorí naozaj hľadajú vo vás ďalšie nápady a určite talenty privítajú po svojich firmách, takže netreba sa báť byť, ako hovorí Filip. Keby si trošku popísal teraz tú prezentáciu, je veľmi krátučka, ale toto ste na takto rok na veľtrhu, teda samozrejme, na festivale to bolo vedy a techniky AMAVED. Presne rok dozadu na festivale vedy a techniky. A to bolo naše prvé riešenie, prvý prototyp. Odtiaľ sme sa posunuli... Asi na tú premietačku to namier? Dobre? No. Dobre. Vlastne toto už bolo druhé riešenie, to už bolo pripravené na Lisovstrek, to už vlastne začali sme vyvíjať s externými partnermi. Ja mu skočím do toho, to je už za tých 20 000 ministerských. Nie, to je ešte ďalej. To sme zahodili kvázi. Ďalší fail, pracovali sme na tom 3 mesiace, 4 a išlo to celé do koša. Chalani, kým tá technika bude... To je bližšia fotka, to už bolo reálne robené s dizajnermi, s grafikmi, aby to bolo fitnutelné na bicykel. Ale toto už je vlastne Amerika, tam sme ešte stále mali toto riešenie, ale v tom momente už sme vyvíjali s externým partnerom v Poľsku, kde sme vlastne my s Filipom točili teraz Poľsko na veľmi často, vyvíjali priamo tam. Ešte tuto máme stále staré riešenie, stále tam je roll-up, všetky banéry sú robené pod starým riešením a my sme vlastne v lete spravili zásadnú zmenu, ktorá vyzerá takto, toto sú prvé skeče, s tým, že bolo to robené v zámere, aby tá nabíjačka bola čo najefektívnejšia a vyrábala čo najviac elektrickej energie. S tým, že všetko toto bolo vlastne testované, tom 3D magnetické simulácie na strašne drahých softveroch, aby to fungovalo. No, tú poslednú verziu, ako má Filip tu so sebou, to znamená, že keď skončíme, samozrejme vám to ukáže, určite budete mať záujem, ako to vyzerá a čo si máte kúpiť onedlho. A to je vlastne posledná moja otázka. Chalani, keď ste toto povedali, že už je posledný prototyp, kedy ho začneme vidieť na trhu? Nevieme, lebo momentálne experimentujeme s ním a celkovo s produktom Rajdova. No dobre, ale o rok, o dva, o mesiac. Nepovieme, toto nevieme definovať. Hej.
Dobre, vidíte, že na druhej strane sú aj skromní s tými cieľmi, takže, ale my veríme, že na svoje bicykle za chvíľu namontujeme ridelo. Ďakujem vám. Ja vás tu ešte budem trošku otravovať svojou prítomnosťou, kým na pódium pozvem už hotových vedcov, inovátorov, úžasných ľudí. Ale ešte predtým, aj o vesmiere bude reč s tými múdrymi ľuďmi, ale ešte predtým by som chcel povedať, že dnes vo vesmíre lietajú dva asteroidy. Jeden sa volá Smoter a druhý Feretova, alebo ako to tí Američania? Nazvali to ako Feretova, hej? Za ich ocenenie v tomto roku na súťaži v LA, na najprestížnejšej súťaži, získali druhé miesto a tým aj po nich pomenovali dva asteroidy. Poprosím, aby sem sa prišli odprezentovať Mirka Feretová a Samuel Smoter. Kým doznie potlesk, poviem, že v roku 2015, sa mi to zle ráta, áno, 2015, zvíťazili ako individuálnymi projektami, išli do Ameriky, zvíťazili tam na súťaži ISWIP a potom zomkli svoje sily spolu s projektom, teda so spoločným projektom a v roku 2016 zvíťazili, postupili do tej Ameriky a už asteroidy som spomínal. Takže, Mirka, Samko. Viem, že ste už boli často takto vyspovedaní. Boli ste aj v médiách dokonca. Mali ste krásnu tému. Povedzte nám niečo. Tak my sme sa s Mirkou v našom projekte zaoberali potenciálnym využitím prírodných eterických olejov v prevencii pred kliešťami dvoch druhov. A vlastne to, čo sme v našom projekte robili, je, že sme skúmali prchavé silice a ich potenciálny účinok ako repelentu proti krv cicajúcim parazitom, a to konkrétne proti kliešťom. V našom projekte sme zistili, že prírodné alternatívy, ktoré sme vyskúmali, ako napríklad bergamot, anís, alebo napríklad taká meta, boli až 10 a 11 krát účinnejšie a taktiež tam mali isté finančné výhody toho projektu. No a toto si všetko všimli médiá, pretože tu chcem upriamiť pozornosť na vás, ktorí máte trošku zložitejšie problémy. Nie tak blízke človeku. A ak nezaznamenáte nejaký kontakt s médiami, neberte to tak, že by nebol záujem o váš projekt. Ale kliešte jednoducho nás otravujú. Všimli si to aj v lete médiá, takže plné obrazovky a rádia boli Samka a Mirky. Takže to len tak na okraj, trošku tie veci súvisia vždy s marketingom. Tým len chcem zdôrazniť, že rok predtým tiež zvíťazili, ale neboli v tých médiách natoľko. Takže toto chcem povedať, že to vás bude stretávať, ale nezávidte tým, ktorí sú v tých médiách a nevzdávajte sa a pokračujte vo svojich projektoch. Ale ja sa spýtam trošku na iné. Vy ste spojili svoje sily. Čo vám to prinieslo? Tak určite nám to prinieslo to, že ako samotný projekt sme robili už nad rámec svojich možností, no keď sme sa spojili dvaja, tak to ešte bolo dvakrát nad rámec svojich možností. Čiže to bolo trošku tak. V čom sú tie možnosti naše? No vlastne tým pádom, že my sme v škole nejaké tie úľavy nemali, vlastne bežali sme podľa normálneho vyučovacieho plánu ako naši spolužiaci, no museli sme napríklad chodiť... Zaklopali na dvere ministra, vidíte, no? Museli sme chodiť do Košic, na parazitologický ústav SAV, kde to muselo byť robené v tých takých už laboratórnych priestoroch, tie kliešte. Čiže tam sme chodili jedenkrát až dvakrát do týždňa a taktiež sme ešte po festivale, kde sme mali tú takú prvotnú fázu nášho projektu, museli alebo chceli dorobiť do Ameriky ešte ďalšie testy. No a ešte predtým predchádzalo, že sme 6 týždňov približne chodili zbierať kliešte, museli sme nazbierať okolo 3000 kliešťov, čiže to boli ešte také tie problémy. Veľmi pekne hovoríš o tých detailoch.
toho projektu, ale mňa by skôr zaujímalo také vzťahové otázky. Vieš, ako keď som sám, tak sa pohádam sám so sebou. A nikto to nevie. Keď sú dvaja, jeden chce to, druhý to. Bolo to také ideálne? Nie, my sme sa vôbec nehádali. My sa na všetkom v podstate zhodneme. Čiže my nemáme nejaké problémy, nemáme. Každý povie svoj názor, potom urobíme spoločný nejaký výsledok a ide to. Takže ak by ste na záver tejto prezentácie vedeli povedať nejaký taký recept tu vašim kolegom. Ešte podotknem, že teda súťažia aj na tohto, na tomto jubilejnom ročníku, takže neviem, či nám povedia všetko. Tak viete, je také otrepané klišie hovoriť, že netreba sa vzdávať a taká vec, to hovorí každý. Ale je potrebné uvedomiť si, že čo vážne treba urobiť preto. Keď robíte projekt, nechoďte len za tým, čo je napísané v knihách, nechoďte len za tými zaužívanými metódami, stále choďte za niečím, čo je nové. Choďte za niečím, čo viete, že bude inovatívne, niečo, čo prinesie nové výsledky do vedy, či už do techniky a skúšajte. Často sa stane, aj nám sa stalo, že proste sme napríklad mali problém nazbierať kliešte, lebo bola príliš zima, vonku bolo príliš chladno. Ale to nás nikdy neodradilo od toho, aby sme si povedali, že s tým projektom končíme a ďalej to robiť nebudeme. Preto treba stále skúšať, bo vedia aj technike, často sú úspechy aj pády, a no, sa treba preniesť z tej pády, treba ísť ďalej vždycky. Netreba sa nikdy zastavovať nad niečím, keď sa niečo nepodarí, lebo na druhýkrát sa to tiež možno nepodarí, na tretíkrát, štvrtýkrát, ale potom raz to určite vyjde. Mirka pritakáva, čiže chceš ešte niečo doplniť? Predtým si povedal, že sa zhodnete, tak asi povedal to stereo. My sa určite zhodneme a ešte chcem dopovedať, že nikdy sa nebať alebo nehambiť sa ozvať. To je ešte tiež jedno také najdôležitejšie, pretože ak ste komunikatívni, ak viete, čo chcete a odprezentujete to dobre tým ľuďom, tak vás pochopia a tým pádom bude to lepšie pre nich. Tak toto si zdedila po svojej mame, to sa mi páči, veľmi pekné, ale samo povedal ísť ďalej. Takže kde vás uvidíme zajtra, pozajtra? Tak tu na v tejto aule, lebo súťažíme aj na tomto festivale. Som rád, že neodídete. A čo potom? Čo potom? Tu myslíte tým asi štúdia. Ano. Tak my, keďže chceme ostať vedecky zameraní, ja konkrétne som rozmýšľal nad medicínou a potom aj na ďalšom, v podstate, chcel by som pracovať aj vo vede, aj v takej klinike. Ja taktiež, keďže sa máme nový projekt, v ktorom tak sme v medicíne, v zdravotníctve, tak plánujem ísť na medicínu. A skúsiť to a potom už ako to vyjde, tak podľa toho uvidíme. Srdečná vďaka. Ďakujem. A my ďakujeme pekne. No a teraz naozaj na slovo vzatí odborníci, kde už to nie je len o tzv. Vedátorských projektoch, ako my hovoríme našim projektom na Festivale vedy a techniky. V prvej prednáške, prvej prezentácii vám pán docent, inžinier Štefan Klein, akademický sochár, čo je tiež zaujímavé, veľký inovátor, dizajnér, odprezentuje svoje myslenie tak, aby ste pochopili, ako môže Slovák v našich podmienkach skonštruovať automobil, ktorý lieta. Pán docent Klein, nech sa páči. Dobrý deň a ďakujem za pozvanie. Ešte by som poprosil klikátko. Nejde to? Alebo to druhá, my sme to skúšali, to vyšla. Ďakujem. Možno niekoľko slov na úvod. By som rád predstavil dve také polohy. Jedna poloha je poloha mojich študentov, teda pôsobenie na Vysokej škole výtvarných umení, a druhá je vlastne ten môj projekt privátny, výskumný, ktorý sa volá Lietajúce auto a ktoré vlastne vyvíjam už 25, možno aj viacej rokov. Takže by som začal takou zaujímavými nožnicami, ktoré my teraz prežívame, lebo myslím si, že každý dizajner a každý technik a každý vedec musí reflektovať, čo sa deje okolo nás a
svet, myslím si, že je na križovatke, že zažívame tieto roztvárajúce nožnice medzi našimi zdrojmi, ktoré sme schopní obsiahnuť, a ďalej s našimi nárokmi a s našim životným štýlom. A to má tvar exponenciály a tvar konštantný má to, čo Zem je len jedna, má len konštantný povrch, zdroje sú obmedzované a tak ďalej. A medzi týmto nastáva jeden obrovský problém. Všetci vieme, že začala to priemyselná revolúcia, ale možno na taký úvod, že ako sa my správame veľmi neefektívne. A to je vlastne inšpirácia aj pre mňa pre ďalšie slajdy, kde hovorím o redukcii, ale možno len niekoľko krátočký výpočet, že starý Rím mal zhruba 1 000 000 obyvateľov. A keď každý človek je schopný dať okolo 200 W, teda 0,2 kW, tak s 200 000 kW bol postavený Rím. A keď to je vlastne len nejakých 2000 bagrov, keď hovoríme 200 kW má zhruba takýto stroj, tak keď to porovnáte s dneškom, tak my sa správame napriek tomu, že máme veľmi účinné stroje, sa správame veľmi neefektívne. Veľmi neefektívne. Že starý Rím predstavuje ekvivalent, ako my postavíme 2 km diaľnic. To je, nesmierne mrháme zdrojmi a to je vlastne aj ten problém, ktorý mňa veľmi zaujíma a ktorý vlastne riešim aj tým projektom Lietajúce auto. Ja som si nakreslil také osy, v čom sa pohybujeme a kde by som sa ja chcel pohybovať. Na jednej strane je to redukcia, to znamená, že musíme sa začať vážne zaoberať nad našim životným štýlom, ako bude vyzerať. A iste leitmotívom toho by malo byť to, že musíme zvyšovať účinnosť, znižovať hmotnosti a naše nároky voči životnému prostrediu. To není fráza, ale myslím, že to je rozhodnutie, ktoré už by malo byť u každého človeka. Expandovať môžeme do kozmu, expandovať môžeme napríklad do vzduchu. A to sú teda také tri obrázočky, v čom sa teda ja pohybujem, že ak riešime pohyb na Zemi, tak ľudia na to vymysleli koleso, čo je výborný patent, ale potrebuje infraštruktúru. A potrebujeme vlastne istú časť povrchu Zeme likvidovať na infraštruktúru. A to je proces, ktorý je veľmi nebezpečný. Naopak, keď riešime problém pohybu vo vzduchu alebo vo vode, tak inšpiráciu sme zobrali z prírody. A tam sme v trvalo udržateľnom vzťahu. Lietadlá nepotrebujú žiadnu infraštruktúru, aby sa pohybovali vo vzduchu, takisto ani lode. No, ja by som začal práve tou časťou, to, čo riešime na našej Vysokej škole výtvarných umení, a to je vlastne práve tá redukcia. Napriek tomu, že spolupracujeme vlastne so všetkými automobilkami, tu sú niektoré projekty, čo sme riešili s poprednými automobilkami, to sú šéf-dizajneri, ktorí navštívili našu školu, ktorí vlastne priamo s nami spolupracujú. No a napriek tomu, že riešime niektoré veci, ktoré aj majú snahu ísť do výroby, tak veľmi milo som bol prekvapený, keď vlastne títo ľudia, ktorí riešia budúcnosť, rozmýšľajú veľmi podobne ako my. A veľa tých tém riešime práve z oblasti trvalo udržateľného rozvoja. Toto je napríklad príklad spolupráce s firmou Audi, kde sme riešili nový tvar automobilu, ktorý môže byť redukovaný, ktorý môže byť malý. Napriek tomu, že Audi je prémiová značka a tá prvá otázka bola, že či môže byť malá forma atraktívna dostatočne pre zákazníkov. S tým sme riešili kompletne novú formu automobilu, kde chceme využívať nové typy materiálov, že dizajner môže byť ten, ktorý provokuje na vznik nových materiálov. Tuto napríklad je taká ukážka spojenia auta s architektúrou, kde auto môže sa stať a kooperovať s architektúrou, môže využívať robotické prvky, môže využívať umelú inteligenciu, nové typy materiálov. To dnes už svet umožňuje. Napríklad takto by sa dali odstraňovať problémy pri parkovaní, kde auto sa stane súčasťou architektúry. A kľudne môže sa stať, že parkovací priestor nemusí byť zabratý veľký priestor, ale môže byť napríklad vo vertikálnej štruktúre, kde môžete mať na balkóne, môžete mať auto. Vďaka tomu, že je ľahučké. Že z kompozitných materiálov dnes sa dá vytvoriť to, čo dnes váži 1 000 kg, tak sa dá urobiť zhruba na úrovni 100 kg.
môžem posadať, ak nefunguje. Ďalej. Toto je napríklad ukážka, kde sme sa zaoberali, že ak chceme urobiť zásadnú zmenu, tak auto treba totálne zmeniť. Môžeme používať nové typy materiálov, môžeme používať úplne iný dizajn, ktorý je vlastne veľmi dôležitý, aby to našlo vzťah ku zákazníkovi. Lebo auto, automobilky musia byť ekonomicky veľmi úspešné a akýkoľvek neúspech v automobilke je veľmi problematický, môže zničiť celé odvetvie. Ale tie témy sú vlastne riešené s ohľadom na budúcnosť, kde môže byť riešená aerodynamika, kde napríklad ten priestor môže byť adaptibilný, že môžete si ten priestor zväčšovať, zmenšovať, vytvárať nové typy pneumatík, zmenšovať jazdné odpory a tak ďalej. Že tých tém, ktoré má automobilky, je nesmierne veľa, sú veľmi atraktívne. Tuto napríklad sme riešili projekt, ktorý je spojený s módou, že sme chceli vytvoriť, iniciovať nový životný štýl, ktorý by mohol byť spojený s autom. Že ako naštartovať zmenu nášho myslenia. Tak sme chceli osloviť vlastne aj mladých ľudia. To vlastne tvorili mladí ľudia. Konkrétne tento dizajner, ktorý to stvoril dnes, senior dizajner Mercedesia, pracuje na S-klase. Ešte ďalej. Tu sme sa napríklad zaoberali, že ako by bolo možné zmeniť, môžeme pustiť to videjko? Tak, Bratislavu. Že keď by sme totálne zmenili náš prístup, že by sme nepoužívali električky, ktoré sú ťažké v rádoch 1000 kg, môžu to byť skarbonové bunky, ktoré sa môžu pohovať po meste a môžu veľmi byť plynule zasadené do architektúry a môžu prevážať na báze robotických systémov ľudí cez aplikáciu, cez rôzne iné formy, ktoré už dnes technológia naprosto umožňuje. Ďalej. Tu sme riešili napríklad nové vlaky, ktoré by opäť mohli byť iného typu konštrukcie, kde vlastne môže to byť spojené s modernou architektúrou a môže sa vytvárať jeden integrálny systém, kde po príjazde do mesta si môžete objednať dron, ktorý vlastne vás môže voziť po meste a je spojený s tým základným prvkom hromadnej dopravy. To znamená, že tá efektivita by bola zásadne vyššia a to, čo dnes zažívame, že každý si rád sadne do obývačky na kolesách, tak to treba zmeniť zásadne. Na pôdoryse auta vlastne dnes môžete napríklad mať 4 takéto automobily, ktoré sú pre dvoch ľudí, ktoré majú transformovateľný podvozok a vlastne viete ho zaparkovať na veľmi miniatúrnych priestoroch. Takisto sme riešili spojenie auta a lietadla. Tu sme riešili, môžeme to videjko dať, tu sme riešili problematiku, že študenti, ktorí nemajú internát, a to sa u nás stáva, sa podujali, že si urobia autíčko, kde budú aj spávať. Tak si vytvoril veľmi mikropriestor a tým by vlastne mohli byť napojení na sieť hlavnej budove a takto mohli by tráviť niektoré dni a nemusia mať problémy s privátmi a tak ďalej, čo je veľmi náročné. No tu len taká malinká ukážka, ako vyzerá kooperácia umelca, lebo ja som teda z výtvarnej školy, v návrhu automobilu. Téma bola aerodynamika, drevo a auto, čo je spojenie veľmi nelogické, že aký má vzťah drevo a aerodynamika, skoro žiadny, ale robili sme to za účelom, aby študenti robili spôsobom sochárským, že odoberali z veľkého bloku materiál a veľmi pečlivo tvorili novú formu. A tu je taká ukážka, ako vzniká taká karoséria, ktorá začína z voľných objektov, ktoré sú inšpirujúce až po reálne využiteľná geometria, ktorá je už aplikovateľná v industriálnom prostredí. No, tuto by som sa teda vrátil k tej druhej časti a tá bude hovoriť o lietajúcom aute. Prečo lietajúce auto? Ako som naznačil, je to v tej línii expandovania. Vzduch ešte umožňuje expandovanie bez toho, aby ste obmedzovali niekoho iného, lebo ten priestor
ktorý má zemský povrch a každých 100 metrov vlastne môže byť využiteľná plocha, tak to poskytuje obrovské možnosti pre realizáciu pohybu. No toto sú situácie dôsledky toho veľmi úspešného automobilového priemyslu, že stali sme sa väzňami vlastného úspechu. A je úplne jedno, či máte Rolls-Royce, alebo máte Fiatku, 500-ku, ste úplne v tej istej banálnej situácii, že vaša rýchlosť je 15-20 km, hoci potenciál auta je viac ako 100 alebo 200 km. To znamená, sa správame totálne neefektívne. Ďalším takým zdrojom inšpirácie bolo, že nesmierne sa zmenila situácia, že sme schopní vlastne dnes letieť po celej Európe bez toho, aby ste mali byrokratické obmedzenie. Keď chcete letieť z Bratislavy do Španielska, nemusíte ani podať letový plán na malom lietadle. Je to veľmi zjednodušené. No a keď som sa začal zaoberať teda pred tými 25 rokmi, ako spojiť auto a lietadlo, tak najprv sa mi to zdalo, že to je pomerne jednoduché, že namontujem krídla na auto, až budem letieť, no vôbec to nie je tak. Spojiť auto a lietadlo je závažný problém, na ktorý som vlastne pracoval 25 až 30 rokov a sa nám niečo trochu podarilo, ale ten vývoj samozrejme beží ďalej. Sú to dva rozdielne svety. Lietadlo musí byť ľahké, má relatívne obmedzený priestor pre posádku, musí byť zo špeciálnych materiálov a hlavne musí generovať vztlak. Naopak auto musí byť, alebo môže byť ťažké, musí generovať prítlak, musí byť komfortné, ale hlavne musí odštartovať emocionálnu linku voči zákazníkovi, inak sa auto stane neúspešným artiklom. Ford v 40. roku povedal takúto zaujímavú myšlienku a myslím si, že vedel, čo hovorí. Racionálny dôvod je asi takýto, že keď chcete absolvovať cestu z A do B, povedzme si nejakých 800 km, tak lietadlo sa pohybuje zhruba na úrovni 800 km, ale keď sčítate všetky časy, tak vaša priemerná rýchlosť je na úrovni 100 km za hodinu. A to je opäť mrhanie nesmierne veľa materiálu, energii a hlavne času. Ak by sme postavili koncept from door to door, tak sa to môže zásadne zmeniť a ak takýto objekt môže mať rýchlosť okolo 300 km, tak sa vám priemerná rýchlosť môže zvýšiť a ste prekračujete vlastne to spojenie toho rýchleho lietadla. Toto je taká kratučká história od 90. roku. Prvý koncept, druhý koncept, tretí, ktorý sme vlastne skúšali len, že či sa to odlepí, lebo sme tam mali kopu patentov na variabilný uhol nábehu, špeciálny náhon a tak ďalej, množstvo. A to bola práve tá časť, ktorá bola garážová. To sme zvárali dvaja ľudia a sme čakali, či sa to podarí, alebo nie. No potom začala už taká časť, ktorá už bola viacej profesionálnejšia, sme začali s kresbou, kde sme chceli naštartovať práve tú emočnú stránku, že aby to bola forma, ktorá je dostatočne atraktívna pre ľudí. A toto je taká ukážka kresieb, ktoré sú veľmi jednoduché a ktoré sú veľmi potrebné na ten prvý záznam vašej idei, aby ste mohli niečo realizovať. No a medzi tým počas tých rokov sa nesmierne aj zmenilo prostredie, že pristúpili digitálne nástroje, ktoré sú fantastické a môžem konštatovať, že dnešný svet je nesmierne otvorený pre dobrodružstvo, lebo sú nástroje, ktoré sú dostupné a ktoré môže disponovať vzdelaný jedinec, môže bez problémov byť v konkurencii pomerne k veľkému tímu. A to si dovolím tvrdiť, že to už dnes funguje. Preto startupy, držím palce startup scéne, lebo viem, čo sa tam odohráva a myslím, že má šancu na úspech. To je taká ukážka prípravy geometrie, výpočtov zložitých, ktoré sme realizovali s Vysokou školou technickou v Brne. Príprava karbonových častí, to, čo je technológia F1, dneska si môžete robiť v obývačke bez problémov, s vákuovačkou jednou. Sú to materiály, ktoré už nie sú embargované, môžete s nimi bez problémov pracovať. A v podstate tento malý tým to celé zostrojil v priebehu 6 mesiacov. Sme od prvej čiary po prototyp zrealizovali. Môžeme kliknúť? Tak. Toto je finálny vlastne výrobok, ktorý bol kompletne urobený z karbonu. Môžeme ďalej? Môžeme ďalej. Ešte späť tam je video. Ešte späť.
Späť. To je video. No. Dobre. Toto je vlastne to finále, ktoré bolo pred zhruba rok a pol, kde vlastne sme prvýkrát dokázali, že je to možné, že tá idea má význam. Bola to konštrukcia dôsledne karbonová, to znamená, sa podarilo dostať z hmotou na nejakých úroveň 450 kg prázdnej hmoty. A toto všetko bolo vyrobené, môžete tichšie trošku dať, poprosím, vytvoriť v podstate malej garáži, ktorá za prispenia siete a iných odborníkov sme to vlastne dali dokopy. A sa naplnilo vlastne to, že sme tam vytvorili vlastný softver, že to umožňuje transformáciu z kokpitu. Vlastne môžete skutočne ísť z A do vlastne z našej garáže do bodu B, ktorý si vyberiete zhruba v tom akčnom rádiu 1000 km. A toto je autentický záber z prvej skúšky. Bolo to trošku ilegálne, sme policajtov poprosili, nech idú na kávu, lebo sme to skúšali v meste. Takže toto je vlastne prvý vstup na cestu. Bolo to poháňané teda leteckým motorom Rotax, zhruba 100-koňovým, a sa to správalo ako auto veľmi stabilne. Toto je príchod na letisko a to je vlastne transformácia a otvorenie do polohy lietadla. Zhruba za 2 minúty ste schopní letieť hocikde. Toto je tiež autentický prvý vzlet. Takže bolo to testované, zhruba 30 hodín to malo nalietaných a je to schopné pristávať na travnatej ploche bez nejakých obmedzení. Dobre, môžeme ďalej. No, medzi tým ten vývoj išiel ďalej, ja som z firmy Aeromobil odišiel a vlastne sa pracujem ďalej na novom koncepte, ktorý by som teraz predstavil. A základ je Tatra 77, ktorá je auto Československo predovnom vyrábané. Bolo to prvé aerodynamické auto na svete sériovo vyrábané. Ale to auto malo jednu dobrú vlastnosť a jednu zlú vlastnosť. Dobrú, že malo malý odpor aerodynamický, že zhruba 40-koňový motor stačil na rýchlosť 160 km, ale pri tejto rýchlosti sa to auto stalo totálne nestabilným a niekedy aj zletelo z cesty späť. No ale táto niecnosť ma vlastne inšpirovala, že je šanca, aby ten centrálny objekt tvoril stlak, čo je pre lietadlo veľmi dôležité. Takže tá centrálna časť je tvorená na základe stlakového telesa. K tomu, keď pridáte krídla, tak vlastne môžete generovať stlak, ktorý sa rovná tiaži a môžete letieť. Samozrejme, že to nebolo až také jednoduché. Tá transformácia je zhruba takto naznačená. No a takto, môžeme videjko pustiť? Takto vyzerá transformácia, to znamená zo stavu auta do stavu lietadla to trvá pár sekúnd, ale oproti prvému konceptu tento koncept je kompaktnejší, je kratší na úrovni auta a evokuje športové auto. To je veľmi dôležité, že vlastne pre biznis a pre marketing je to dôležité, že vytvárate väzby na ľudí, ktorí majú radi auta a túžia sa pohybovať. No, to je koncept vlastne pohonu. Keďže ste tu mladí budúci technici, tak vás to môže zaujímať. Je tam použitý motor BMW, ale v ďalšom používame motor z Južnej Afriky. Tak si predstavte ten paradox, že jak sa tá doba nesmierne zmenila, že letecký motor, ktorý vyrábali na svete v podstate zo pár firiem, myslím, že Lycoming, Franklin, Valtrovka, Československa, dnes vyrába Južná Afrika ako startup a ten motor je výkonovo niekoľkonásobne lepší ako zaužívaný motor Lycoming. No a ten priestor pre nové produkty, myslím, že teraz nesmierne sa mení scéna. Toto je s hybridnou verziou, bude. A ten dizajn začína v podstate vždy jednou kresbou, ktorá robí záznam prvej idei. A toto je vlastne historicky, to som mal taký malý papierík, kde som vlastne došiel na to, že by sme mohli použiť stlakové teleso. A z tej kresby sa vlastne veľmi rýchle vieme dostať do renderov, ktoré už reprezentujú veľmi presnú geometriu. Toto je vlastne auto, ktoré bude dvojsadlové, bude cabrio, prvá verzia, ale umožňuje ten koncept, aby sme použili aj štvorsadlovku, umožňuje, aby sme použili dvojmotorovú verziu a umožňuje, aby sme použili aj amfíbiu. To znamená, pre budúcu firmu je to platforma
vlastne štyroch kategórií, ktoré budeme môcť vyrábať. No a toto je finálny dizajn, ktorý vlastne už reprezentuje finálne riešenie, ktoré teraz dokončujeme a zhruba za 5 mesiacov by sme chceli to predstaviť verejnosti vo funkčnom stave. No a tu už je taká ukážka dizajnerskej práce, že kde sa menia detaily tak, aby to bolo absolútne dokonalé, aby to vyhovovalo tej nastavenej emócii, ktorú ten dizajner si žiada. Takže veľmi rýchlo máme málo času. Toto je taký príklad vlastne toho zosieťovania, že moderná matematika dáva dneska úžasné možnosti predikcie vlastnosti. A toto som vám donesol takú ukážku prúdových modelov, že vlastne na základe tohto vieme povedať, či to bude stabilné, nestabilné, v akých režimoch to môže letieť, aký odpor to bude mať a tak ďalej. To, čo je dôležité, ale zároveň toto je ukážka riešenia niektorých uzlov, a to je pevnostných výpočtov. Ale ja som si ešte pripravil, vám ukážem vlastne, že existuje taká analogová cesta, kde je dobre porovnať. Porovnať, ako to bude fungovať v reálnom analogovom svete a ako to funguje vo virtuálnom svete. Tak sme vytvorili model 1:1, 300 kg, ktorým sme vlastne vyskúšali lety. Takže to je obrovský model, ktorý je super stabilný, má to 300 kg, je tam aparatúra, merácia, takže vlastne máme z toho všetky parametre a dnes môžeme vlastne konštatovať, že ten objekt je naprosto reálny a realizovateľný. Takže tu sme skúšali rôzne vlastnosti, až po pádové vlastnosti, ktoré vlastne by spôsobili pre pilota smrť, ak by tam bol zalietávač. Takže to je kratučká ukážka. No a toto by som ešte, môžeme späť? Toto video by som potreboval. Dobre, výborné. No a takto vyzerá vlastne animácia toho užívateľa, ako by to mohlo fungovať. Že môžete to mať doma, zvolíte si let, sadnete si do toho a počas toho taxovania viete už naprogramovať si vašu trajektóriu vo vzduchu a vlastne môžete internetom podať letový plán, ako potrebujete a môžete sa približovať na trávnatú plochu, ktorá vlastne bude predstavovať budúcu infraštruktúru, z ktorej budete vzlietávať. Tá bude veľmi jednoduchá, environmentálne nezaťažujúca, bude to trávnatá plocha. A počas krátkeho vstupu, lebo tie infraštruktúra uvažujeme robiť pri benzínových pumpách, tak to bude vyzerať vlastne tá infraštruktúra, trávnaté dva pásy, 400 metrov dlhé. A vlastne s tým objektom prídete bez akéhokoľvek obmedzovania a zdržovania priamo na tú zletovú plochu. Takže to z dverí do dverí sa môže realizovať cestou objektu, ktorý je dostatočne atraktívny a dostatočne rýchly a dynamický. Takže takto bude vyzerať transformácia a v podstate nič nebude brániť, aby ste mohli letieť zhruba 800 až 1000 km rýchlosťou okolo 350 až 400 km za hodinu. Teraz po montáži toho motora z Južnej Afriky, ktorý má výkon 350 koní, tak tá rýchlosť je naprosto reálna a výsledky meraní a výpočtov tomu to umožňujú. Takže toto je vlastne posledný záber toho nového stroja. A vlastne vy ste prví, ktorí to videli verejne teraz. Takže ďakujem za vašu pozornosť, to je príbeh. Vítaj oceál. Jasne. Ja vás ešte zdržím jednou otázočkou, možno dvomi. Jedna je tá, že dnes musím byť pilotom, aby som mohol v lietadle sedieť a ho riadiť. Ako to bude s týmto automobilom? No, myslím si, že lietanie je krásna činnosť, ale aj relatívne musíte byť zodpovední. To znamená, že ten letecký kurz je potrebné, ale zase to nie je až taký problém. Lietanie ako činnosť je bežná a z hľadiska zaťaženia je niečo podobné, ako keď idete na rýchlom športovom aute. Výcvik trvá zhruba 40 hodín, takže to sú činnosti, ktoré sú dnes úplne bežné a nie sú ani dokonca ani drahé, tak sa to dá absolvovať. Takže treba spojenie dvoch licencií, pilotnej a automobilovej. Veľmi reálne. Posledná otázka. O 5 mesiacov uvidíme už lietať? 5-6, ale to je predpoklad. Ono v letectve vždy môže nastať situácia, kde ten vývoj sa môže zastaviť, keď niečo nevyjde, nejaká skúška, že treba sa vrátiť späť. Je to vývoj, ak títo chlapci ktorí a dievčatá, ktorí tu robia tieto veci, určite zažili to isté v tých ich výskumných priestoroch, že ten technický problém sa rieši
ťažšie, ako len niečo namalovať a urobiť nejakú reklamu z toho. Takže... Pán docent, môžeme byť pri tom? Môže byť pri tom aj Amavet, keď toto zlietne? Ja si myslím, že nám nič nebráni. Tak sa tešíme. Ďakujeme pekne. Ďakujem aj ja. Mne sa najviac páčilo tejto prezentácii, ja som si to aj poznačil, myšlienka. Stali sme sa väzňami vlastného úspechu. Veľmi krásna myšlienka. A ja teraz poprosím dnešného nášho posledného hostia, pána docenta Válka, keby prezentoval svoju prezentáciu. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. A je vcelku veľmi správne, že budem posledným hosťom. Pretože... Keď ste doteraz počúvali veľmi optimistické a správne myšlienky, ako sa pohnúť dopredu, ako sa posúvať a ako mať nápady, ako sa nevzdávať, tak ja som ako ten zlý príklad v rodinách. V rodinách máte dobré príklady, ale potrebujete mať aj zlý príklad. Ja som ten zlý, ktorý vám povie, že sú limity, ktoré neprekročíte, aj keby ste sa ako snažili. A tie limity by som chcel postaviť na niečom, čo je... Z hľadiska toho, čo sme tu aj pred chvíľou počuli, aj čo to robia ľudia okolo a čo tu na vidíte, veľmi primitívne. To je jednoducho obyčajná školská fyzika. Ale obyčajná školská fyzika, ktorej každý má rozumieť a každý by mal rozumieť, nám ukazuje elementárne limity. Napríklad pozrime sa na tento veľmi jednoduchý obrázok. Čo na tom obrázku môžeme vidieť? Vidíme tam množstvo druhov energií, vidíme tam energiu blesku. Vidíme tam obláky, čo je v podstate zvyšok energie nejakých tepelných más, nejakého tepla. Vidíme tam množstvo vecí, ale ako neskôr, ako na konci chcem upozorniť všetkých, v princípe chcem hovoriť o zákone zachovania energie. Že jednoducho nemôžete v žiadnom prípade dosiahnuť nič, čo by tento zákon porušovalo. Dobre? Takže aby sme to tu na veľmi nezdržiavali, kde všade je energia a odkiaľ sa energia berie. Keby sme to chceli rozprávať krížom krážom, vo vesmíre je len toľko energie, koľko na začiatku energie do vesmíru bolo injektovaných. My nevieme, odkiaľ sa vzali, ako sa vzali, kto nám ich dal, či proste vznikli, alebo boli, alebo sú. Je limit, koľko jej bolo a viacej nebude. Či je jej dosť? No to je dobrá otázka. To je jedna krásna otázka pre astrofyzikov a ľudí, čo sa venujú astronómii a astrofyzike teda presnejšie, že či je vesmír otvorený a uzavretý. Lebo keď je tej energie veľa, tak bude ostane otvorený. Keď je tej energie málo, tak sa raz uzavrie. Inými slovami, bol Big Bang, bude Big Crunch. A tak ďalej, a tak ďalej. V akej forme? To by som chcel rozobrať. Sú niektoré elementárne, fundamentálne formy energie, ktoré by sme mali vedieť a ktoré nás limitujú. A tie si preberieme, kde všade je a tak ďalej, ako sa mení. Poďme na to. Takže... V prírode poznáme, tak ako dneska fungujeme, štyri základné druhy síl, štyri základné interakcie, s ktorými je spojená energia. Najjednoduchšia je samozrejme gravitačná interakcia. Keď urobím krok dopredu, tak spadnem okolo niečo nižšie, pretože gravitačná energia alebo gravitačná interakcia ma jednoducho pritiahne k Zemi. S gravitačnou interakciou samozrejme na stredných školách alebo aj na stredných školách sa určite stretnete s týmto vzťahom. To samozrejme je veľmi limitujúci vzťah, ktorý platí len v homogénnom gravitačnom poli, ale je raz navždy povedané, jednoducho, keď niečo bude padať dole, tak gravitačné pole bude túto energiu odovzdávať, povedzme, vo forme kinetické energie, že to bude spadať stále rýchlejšie a rýchlejšie. Dobre? Môžeme to urobiť aj opačne. Zoberieme kameň, hodíme ho smerom hore a bude premietať kinetickú energiu na potenciálnu energiu spojenú s gravitačnou energiou. To znamená, že gravitačná sila, gravitačné pole, gravitácia ako celok je jedna z veľmi silná vec, ktorá ovplyvňuje energiu. Gravitačná sila je úplne najslabšia sila, ktorú v prírode poznáme. Úplne najslabšia. Dobre, úplne najslabšia sila. A napriek tomu, ako sa neskôr ukáže, je to dominantná sila, ktorá hovorí o tom, ako sa vo vesmíre energia priemenia krížom krážom. Druhá je samozrejme elektromagnetická interakcia. A zase vo veľmi jednoduchom vyjadrení som tam napísal jednotku energie, ktorú radi používajú jadroví fyzici, elektron volt. Keď rozdiel potenciálu delta phi je nejaký volt a napätie, povedzme, ako náboj zoberieme jeden elektron, tak máme jeden elektron volt.
elektromagnetická interakcia. Kde kade sa tu na to vyskytujú reklamy na slovenskej elektrárne, takže jednoducho niekde za tým sú všetko, čo slovenské elektrárne robia, alebo všetky elektrárne na svete. Silná interakcia je to, čo robia jadrové elektrárne. Neviem, prečo sa na Slovensku uchytila, stále používa pojem atomová elektráreň. Atomová elektráreň je, keď niekto pálí len toho drevenú štiepku a vyrába z toho elektrinu. To, čo je v Jaslovských Bohuniciach, je jadrová elektráreň. To, čo je v Mochovciach, je jadrová elektráreň, nie atomová. Keby som chcel, alebo mal v skrátkosti povedať, akú energiu dokážeme uvoľniť v jadra, tak táto reakcia, to je klasický Einsteinov vzťah, hovorí, že keď jeden neutrón sa zachytí v jadre uránu 235, vznikne jadro uránu 236 a to sa rozpadne typicky na stroncium, xenon, minus 2 neutróny k tomu. To je v princípe množstvo energie, ktoré sa uvoľní. Mohol by som uvádzať aj čísla, ale čísla sa ľahko zabudajú, takže ako čísla preskočíme. O slabej interakcii, ktorá je teda štvrtou dôležitou silou, pomlčím, pretože s ňou nevieme nič v prírode dať dokopy také, čo by sme naozaj reálne vedeli povedať, ale je veľmi dôležitá, pretože je na najvyš pravdepodobne, že slabá interakcia je tá interakcia, ktorá spôsobila, že tu vôbec sme. Pretože na započiatku vesmíru sa vzniklo prakticky rovnaké množstvo látky a antilátky. A pravdepodobne len slabá interakcia spôsobila, že vzniklo viacej, trošilinku viacej látky ako antilátky a preto tu nás sme tak ako v takej forme, v akej sme. K tomu vzorce nie sú. Dobre, teraz, keď máme nejakú energiu, ktorá je spojená so základnými interakciami, najjednoduchšie ďalšie dve formy, ktoré si vieme predstaviť, sú formy energie, v princípe kinetická, veľmi jednoduchý vzorec. Všimnite si, že dosť systematicky sa snažím na rozdiel od niektorých učebníc ukázať, že energia není absolútne číslo. Energia je vždy len rozdiel. My v princípe vieme povedať len, že energia sa uvoľnila z jednej miery na druhu, alebo pribudla z jednej na druhu. Hovoriť o absolútnych číslach energie v skutočnosti nemá zmysel. My nevieme, aká je absolútna hodnota energie. Dobre? No a samozrejme, keby sme brali teplo, tak teplo je tiež len kinetická energia, lenže v miniatúrnych častíc, buď z molekúl alebo atómov, takže je to jedno a to isté. Teraz, aby sme nechodili okolo horúcej kaše, fundamentálne limity. Chceme letieť. V skutočnosti, keď niečo letí a letí ustalene horizontálnym letom, tak v skutočnosti by mohlo fungovať ako nejaký vetroň a vetroň lieta veľmi jednoduchým spôsobom tak, že máme nejaké ťažisko a v jeho ťažisku pôsobí ťaž. V jeho ťažisku pôsobí ťaž, to znamená, že nejaká sila. Keby neexistovala žiadna iná sila, tak to capne na zem, lebo keď máme jednu jedinú silu a pustím tento mikrofón, tak sa rozbije na zemi. Na to, aby nespadol, musí existovať stlaková sila. Stlakovú silu vytvárajú krídla a keď stlakovú silu vytvárajú krídla, ak to nepadá, ak to letí horizontálne, tak to letí rovno a priamo čiaro. Lenže my vieme, že existoval nejaký pán Newton, ktorý svojho času nás povedal corpores omnes per servas sú ostatok movendi a tak ďalej, dobre, aby som to nepokašľal. Inými slovami, ak sa síly vynulujú, tak ak je nakreslené, tak to musí letieť rovnomerne priamo čiaro nekonečne dlho. Čo samozrejme všetci vieme, že nie je pravda, lebo keď sme sa hrali s papierovými lietadielkami, tak vieme, že nelietajú nekonečne dlho. Problém je samozrejme táto posledná potvora, ktorá tam za tým je. Tento odpor. Dobre, pardon, som si tam nevšimol. Takže tento odpor spôsobuje to, že lietadlo postupne spomaľuje a tým pádom klesá mu vztlak a niečo sa deje. Takže lietadlo v skutočnosti lieta nejakým takýmto spôsobom. To je samozrejme hnusne prehnané, ale aby to bolo markantné. Opäť tam máme ťažisko a ťažovú silu, ktorá pôsobí kolmo dole, ale teraz vztlak pôsobí šikmo, lebo proste je približne kolmy na krídla, aby som to nemusel preháňať, takže tá sila pôsobí šikmo. Opäť, prosím vás, keď tu niekto hovorí, že kvôli podnikateľskej činnosti musí kašľať na školu a robiť niečo iné, prosím vás, toto nerobte. Škola je vždy dobrá. Čím viacej sa naučíte, tým lepšie. Učiť sa treba. A jednoducho, ja viem, že niekedy učenie trošku potláča tvorivosť, lebo niektoré veci jednoducho sa treba naučiť. A ja som teraz na tej druhej strane, ja som ten morov starý, ktorý frfle a tak ďalej, ale keď to robia vaši rodičia, oni to nerobia vždy vzlom, dobre? Takže tú školu rozhodne neflakať. Takže z hľadiska toho, že vieme, že v škole sme sa učili, že keď neviem čo so s jednou silou, tak ju rozložím do dvoch takých, ktoré robia to isté. Takže to rozloženie vyzerá nejako takto.
jednoducho zmažem tú žltú silu, lebo tá ide takým smerom, s ktorým neviem, čo urobiť, tak tú jednu silu nahradím dvomi silami, a pretože sila je vektorová veličina a platí superpozícia vektorových veličín, takže jednoducho môžem jednu silu nahladiť aj tisíckami síl, len dokopy musia mať tú istú výslednicu. Takže teraz máme túto silu. Aj ten odpor bol taký nepríjemný, išiel takým čudesným smerom. Takže urobíme presne to isté, ho zmažeme a nahradíme touto dvojicou síl. No a teraz všetky síly idú buď hore, alebo dole, alebo dopredu, alebo dozadu. Áno, všetky. Takže môžem jednoducho napísať pre zložky v smere y, to znamená, že smerom hore-dole. Smerom dole máme to mg, ako je napísané. A teraz, keď si spomenieme na stredoškolskú, no niektorí, ktorí chodili do 9. triedy, tak aj trigonometriu 9. triedy základnej 9-ročnej školy. A jednoducho vztlaková sila krát kosinus, kde uhol, kosinus, to, ten uhol alfa je vlastne sklon, pod ktorým to lietadlo klesá. Keby sme napísali to isté pre x-ový smer, to znamená, že dopredu a dozadu, máme tieto priemety, no vyriešiť túto, tento systém dvoch rovníc od dvoch neznámych by nemal byť problém pre lepších stredoškolákov, tí, čo ešte ste na základných školách, tým sa ospravedlňujem, ale riešenie je takéto a toto je sila, ktorá v princípe disipuje potenciálnu energiu gravitačného poľa toho vektora na teplo. Nerobí nič iné, len v konečnom dôsledku ohrieva vzduch okolo, v ktorom letí. Nič iné. Samozrejme som to prehnal. Uvedomte si, že dnešné moderné lento vetrone majú tak kvalitnú aerodynamiku, že dokážu lietieť v klzavom pomere 1:40, 1:42, alebo aj možno aj viacej. Takže na 1 meter klesnutia preletia vyše 40 metrov dopredu a keď to spočítate na hmotnosť vetroňa, tak tá odporová sila je len 100 N, to je ako keby ste 10 kg držali v lufte. To je ako relatívne maličká vec. Preto piloti napríklad na pretekoch tie vetrone umývajú, aby tam neboli nalepené mušky, aby to proste nekazilo aerodynamiku toho krídla. Ako oni normálne poctivo vydrhnú tie krídla, aby proste boli hladučké a nádherné. Dobre, ďalší príklad, ktorý je presne z elektrárni. Jednoducho, toto je rez Gabčíkova, reálny rez Gabčíkova. A veľmi pekne vidíte, čo sa tam deje. Keď chceme vyrábať nejakú inú formu energie, teda, pardon, zle hovorím, premieňať formu energie, tak najčastejšie sa stretávame s gravitačnou energiou premenianú na elektromagnetickú. Jednoducho, to je presne to, čo robia elektrárne. Máme nejakých 14 metrov rozdielu, tu nám máme vodu pred háťou v Gabčíkove, odpadový kanál za ňou, tu na nejaké kaplanové turbíny a tento rozdiel je to, čo tá voda, keď tečie, vyrába elektrinu. Musím ísť sem, lebo sme v fyzika nepustí, jednoducho, keď som v zákryte niečoho kovového, tak elektromagnetický signál sa nešíri. Čo som tam napísal? To je jednoducho výkon, ktorý každý by mal už na stredných školách nemať problém vyrátať, že jednoducho, keď vám na záhrade za domom tečie maličký potôčik, tak z neho nepotiahnete, ja neviem, pílu alebo niečo podobné. Jednoducho musíte si uvedomiť, že množstvo energie, ktorú, zase fundamentálne obmedzenie, množstvo energie, ktoré môžete vyrobiť, závisí od toho, aký máte veľký spád, to je to delta H tam, koľko tam pretečie vody za sekundu, to znamená V lomeno T, ako objem delené čas, a ρ je jednoducho hustota. Z toho vyplýva ďalšia vec. Je veľmi rozumné stavať vodné elektrárne, preto to aj ľudia začali robiť, lebo hustota vody je koľko? 1000-krát viac ako hustota vzduchu. To znamená, že na to, aby ste vyrobili toľko energie, koľko z vodnej elektrárne, z hľadiska vzduchu potrebujete prečerpať zhruba, mať jasne tok vzduchu aspoň 1000-krát väčší. Preto veterné elektrárne nie, že by nemali zmysel. Majú samozrejme zmysel, ale preto musia mať také veľké vrtule, aby zachytili dosť vzduchu. No a keď to spočítate, naozaj to dokonca sedí tento vzťah, aby som vám uveril, to je zase z web stránky Slovenskej elektrárni, že naozaj tam ten rozdiel 14 metrov pri prietoku asi 630 metrov kubický za sekundu cez jednu turbínu vyrába tých 90 MW na jednej turbíne. Keď bude vyšší prietok, môžeme vyrobiť viac energie, keď bude prietok nulový, vyrobíme nula energie, bodka. Gravitačná energia vo vesmíre. Už sme hovorili o gravitačnej energii premenianej na teplo, gravitačnej energii premenianej na elektrinu, klasickú elektrinu. Tak toto je gravitačná energia, ktorá sa premenia na čo? Je to veľmi čudný obrázok a ospravedlňujem sa, toto je veľmi suché a dosť ťažké vysvetľovanie, ale je to niečo, čo urobilo v podstate totálnu revolúciu v astronómii, v astrofyzike a v chápaní vesmíru minulý mesiac. Neviem, či ste viacerí zachytili, ale minulý mesiac svetové médiá v širokom
rozširovali a vcelku správne, lebo sa to len to publikovalo prvýkrát, že vedci zachytili okrem gravitačného signálu, ktorý tu na, je znázornený na tomto obrázku, ale je to veľmi ťažké vysvetľovanie, prečo rastie frekvencia niečoho, keď sa okolo seba točia dva pulzári, každý s hmotnosťou niekoľko hmotností Slnka, ale v princípe toto číslo, ktoré tu na je, uvádza, koľkokrát za sekundu sa otáčia. Predstavte si, že máte dva objekty zhruba niekoľko kilometrov široveľké, desiatok kilometrov, ktoré okolo seba sa točia 200 krát za sekundu. To je úplne šialené. V každom prípade, asi vo vzdialenosti 40 megaparsekov, to znamená, že nie tak ďaleko od nás, gravitačná energia sa premenila na energiu tiež gravitačnú, ale inej formy. Sa premenila na gravitačnú energiu gravitačných vln. Tak ako vysielač na kolíbe, keď vysiela elektromagnetický signál a vysiela našu televíziu, premenia čistú elektrínu na elektrínu, na energiu elektromagnetických vln, tak tu na tieto dve neutronové hviezdy, pri tom, ako sa išli spojiť, premeniali gravitačnú potenciálnu energiu na energiu gravitačných vln. Lenže tej energie bolo tak strašne veľa, že keď tie pulzary sa naozaj spojili, tak dve umelé družice na obežnej dráhe, konkrétne integrála Fermi, zaregistrovali dokonca tzv. Gamma vzblknutia. Fyzici od 60. rokov minulého storočia, keď to prvýkrát sa meralo na družiciach, nevedeli pochopiť, odkiaľ sa vo vesmíre berie, že zhruba každé 2 dni dojde k obrovskému výronu energie v podobe gamma lúčov. Mimochodom, to je memento, pretože keby taký veľký impuls gamma lúčov vznikol niekde v našej galaxii a nebodaj niekde blízko nás, tak dinosauri na tom boli ďaleko lepšie. V každom prípade zaznamenali normálne gamma vzblknutie, ale čo je zaujímavé, a všetci na tým budú špekulovať asi 2 sekundy neskôr ako gravitačný signál. No špekulovať na tom až tak veľa netreba, jednoducho, tie 2 sekundy to bolo zdržanie, kým sa elektromagnetický signál kvôli sile interakcií elektromagnetickej. Elektromagnetická interakcia je asi o 22 rádov silnejšia ako gravitačná. 22 rádov nie je 22 krát, uvedome si, áno. 22 rádov je obrovské číslo. Tak jednoducho to je čas, koľko trvalo tomu gamma kvantám, aby sa predrali cez ten zvyšok hmloviny, ktorý to vznikol. No a potom sa ešte o ento pozorovali optické signály. Inými slovami, tento obrázok by to mal demonštrovať, keď 17. augusta tohto roku, teda 17. augusta sa to stalo, ale toto je pozorovanie z 18. augusta. 18,15 znamená, že to je 18. deň augusta a tá 15. znamená, že to je 15 stotín dňa, takže ak jedna desatina, no nechce sa mi to počítať, niekde nad ránom to merali. A v každom prípade v tom okamžiku bolo vidieť jednoducho tu na objekt, ktorý tam predtým nebol a už o niekoľko dní, 24. augusta, tam opäť nebol. Áno, to je presne to miesto, kde tie dve neutronové hviezdy sa okolo seba prudko zakrútili, vytvorili novú, ťažšiu neutronovú hviezdu, ale časť energie odozdali v podobe gravitačných vln, časť energie odozdali v podobe gamma kvant, časť energie odozdali v podobe svetla, lebo to chvíľu bolo vidieť. A všetko to spôsobila gravitačná energia. Gravitačná energia sa premenila na množstvo iných foriem. Dobre, elektromagnetická energia. Predpokladám, že množstvo z vás chápe a rozumie, že keď svieti svetlo, tak to je elektrická energia. Dobre, keď magnet niečo dvihne, tak nejaká elektromagnetická energia. Ale treba si uvedomiť, že aj ten hamburger je nič iné ako elektromagnetická energia. Prečo to tvrdím? No pretože každá chemická väzba je elektromagnetická interakcia. Každá a jedna chemická väzba. A to, že ja zjem hamburger a potom ho strávim a môžem skákať a mám kinetické energie na rozdávanie, nie je nič iné, len v prazáklade premena tých chemických väzieb tej energie uloženej elektromagnetickej forme na iné formy energie. Áno, je to čistá provokácia, samozrejme ten hamburger, je mi jasné, že ako nikto si nepredstavuje hamburger ako elektromagnetickú energiu, ale je to fakt. To je jednoznačný fakt. Takže to je len komentár, že to teda premieniame a tak ďalej a samozrejme klasická elektrina je normálnou formou elektromagnetickej energie. Dôležité je porovnanie napríklad, ako je v palivách uložená tá energia, lebo to je stále elektromagnetická energia,
len teraz v chemickej väzbách v nejakých palivách poukladaná. Tak si, zrovnajme si to v hlave. Vždy ma štve, že nafta je najlacnejšie palivo na, vo všetkých krajinách, aj keď má najväčší energetický obsah. To znamená, že kto jazdí na naftu, síce znečistuje prostredie, ale v skutočnosti zarába na všetkých ostatných, pretože to je energeticky najbohatšie palivo z bežných palív, ktoré používame. Dobre? Čistá provokácia, bol som lenivý konvertovať jednotky, tak si môžete nájsť na internete alebo skúsiť, čo je to BTU. To technici by už mohli vedieť. BTU. Vie niekto, čo je BTU? Pretože žijeme v dobe, keď ešte stále nám dominujú anglosaské literatúra a anglosaské pôsoby. BTU je starý spôsob, ako Angličania merali množstvo tepla vyrobeného alebo množstvo paliva, a to je British Thermal Unit. Áno? A preto sú tam aj kubické stopy, aby sme, že koľko toho paliva, koľko tej energie v kubickej stope. To bola čistá provokácia, to som len chcel robiť frajera jalového. Dobre, tu si uvedomte, že toto je množstvo energie, ktoré napríklad dokážeme uložiť v liónových baterkách, a ešte stále je to dosť ťažko konkurencie schopné bežným palivám, keby to bral človek len na objem. Ako, teraz ignorujem ostatné parametre, dobre, len na objem. To znamená, že keď máte nejaké auto s dojazdom x kilometrov na naftu a chcete to nahradiť baterkami, tak koľkokrát musíte viac objemu urobiť na baterky, aby ste mali ten dojazd. Aby ste mali ten dojazd. Dobre, a to sú relatívne dobré baterky. Ďalšie porovnanie je veľmi jednoduché, a to je klasické paliva. To je zase elektromagnetická energia, ale v podobe tak, ako sa poukladala časom, poukladala napríklad v dreve, uhlí a iných prírodných vedách. To, čo chcem, aby si každý zapamätal, ja viem, že tento mnohých tu naprovokujem a zdržiavam, ale napríklad... Dosť často sa ma ľudia pýtajú, prečo sa začal plyn predávať nie v metroch kubických, ale v kilowatt hodinách. A treba argumentovať a vysvetliť aj rodičom, že to je správny problém, pretože jednoducho meter kubický plynu pri tlaku menšom a pri tlaku väčšom je iné energetické množstvo. To znamená, že ak niekto predáva plyn v vysokých nadmorských výškach, povedzme v Starom Smokovci, voči Bratislave v metroch kubických, v čistých metroch kubických, tak jedných okašľáva a druhým uvoľňuje. Áno? A prepočet na kilowatt hodiny je vcelku triviálny, keďže množstvo ľudí používa kilowatt hodiny a v elektrine sa používa kilowatt hodiny, tak len pre tých, čo nedávali pozor na fyzike, aby vedeli, že kilowatt hodina sa na džauli prerátava úplne triviálne. Dobre. Elektromagnetická energia je samozrejme, ale aj v tom elektromagnetickom žiarení. Áno, keď máme nejaké vlnenie, tak máme aj elektromagnetickú energiu. Keď som bol mladý študent, som bol úplne nešťastný, keď v nejakých radiomoterských časopisoch bolo uvedené, že táto kryštálka vyzerá taká schéma a nikde tam nebola baterka. Nevedel som pochopiť, ako môže nejaké rádio fungovať bez baterky. No, samozrejme, že väčšina rádií má baterku, to je úplne jasné, ale je pravda, že keď máte veľkú anténu a ste blízko vysielača, tak jednoducho to rozkmitanie tej membrány môže spôsobiť už len energia toho elektromagnetického žiarenia, ktoré sa k vám dostane. Skutočne existujú kryštálky, volali to kryštálky, ktoré proste budú hrať bez toho, aby ste v tom mali baterku, bodka. Ale to není niečo o porušenie energie, zákonu zachovania energie, to je celkom realistické. Jednoducho tú energiu priniesol elektromagnetický signál z toho vysielača. Ten vysielač musel tú energiu tam ladovať z nejakej elektrickej siete a tá sa potom nakoniec premeniala na tú energiu, ktorou to hralo. Samozrejme, takže elektromagnetické vlnenie prenáša energiu a všetci to dobre vidíme, keď vidíme solárne elektrárne, lebo jednoducho svetlo od slnka není nič iné ako tento fenomén. Takže od slnka k nám alebo k vysielaču. Najlepšie je to vidieť samozrejme v kozme, pretože v kozme sa nedá pichnúť do zastrčky, nedá sa pichnúť a čerpať energiu zo siete, takže treba energiu nejakým spôsobom vyrábať. Urobiť tam nejaký generátor je tiež nepríliš múdre, pretože odkiaľ by sme mali kyslík, keby normálne akože bežný generátor bol. Takže sa získava z fotovoltaických panelov. Fotovoltaickými panelmi sú samozrejme vybavené aj kadejaké vozítka na Marse. Toto je konkrétne staršie vozítko, takzvané rover Opportunity, na ktorom je pekne vidieť slnečné panely, ale čo je ešte zaujímavejšie, je skutočnosť, že tieto slnečné panely sa časom naozaj zaniesú prachom. A tak ako v normálnych elektrárniach fotovoltaických na Slovensku, ale kadejak vo svete z času na čas je potrebné očistiť tie panely,
tak bolo by to dobre aj na Marse. No na Marse Američania, ktorí tento rover prevádzkujú, on v skutočnosti ešte stále funguje, majú jedno šťastie. Mars má atmosféru a fúka tam. Sú tam víry a z času na čas to naozaj ten prach odfúkne. Takže oni naozaj vidia, že proste rover má množstvo energie. Mimochodom, na Marse je oveľa menej energie od Slnka ako na Zemi. Prečo? Lebo je ďalej. A so vzdialenosťou tok energie elektromagnetickej, tak ako vysielača klesa, ako 1/r na druhu. Jasne? To znamená, že keď niekto si myslí, že vyťahne fotovoltaický panel niekde v okolí Pluta, tak sa mýli. Dobre, to je fundamentálny limit, ktorý jednoducho nikdy nebude fungovať. Lenže my vieme, že v okolí Pluta lietajú sondy. Však predminulý rok tam tadiaľ preletela sonda. Ako fungujú sondy, ktoré fungujú tak ďaleko? No, jeden sa tu nanúka jednoducho možnosť skúsiť to z druhej strany. To sme teraz už po gravitačnej elektromagnetickej pri tretej interakcii, a to je jadrovej interakcii. Jednoducho jadrová alebo silná interakcia, teda niečo, čo drží pokope jadra, má v sebe oveľa viacej energie. A ľudia v princípe od druhej svetovej vojny sa naučili používať elektromagnetickú interakciu, jadrovú energiu, ale jadrová energia tu bola s nami odjakživa od počiatku ľudstva, pretože jednoducho hviezdy vytvárajú energiu cez jadrovú interakciu, cez silnú interakciu. Akým spôsobom? No takým spôsobom, že keď máme Slnko, tak v strede Slnka je spusta vodíka. Najprv sa dve jadra vodíka, teda dva protóny, stretnú a vytvoria deutérium, potom sa to jadro deutéria stretne s ďalším protónom a vytvorí tzv. 3 helium, izotop helia. Potom sa dve jadra izotopu helia 3 stretnú a vytvoria veľmi stabilný izotop helia 4, teda v podstate alfa časticu, a dva protóny ostanú samostatné na ďalšiu recykláciu. A takým spôsobom skutočne generuje Slnko energiu. Tie čísla sú tam, koľko tej energie vyprodukuje, to nie je až také zaujímavé. Ale toto je presne to, čo robí absolútna väčšina hviezd. Všetky hviezdy hlavnej postupnosti vytvárajú energiu týmto cyklom. Je ešte jeden podružný cyklus, ktorý sa volá CNO cyklus, to je do kolečka, jednoducho sa protóny pripájajú najprv k uhlíku a tak ďalej do kolečka. Aj v našom Slnku asi 1% energie vytvára tento CNO cyklus, ale tých 99% vytvára skutočne PP cyklus, to je ten prvý. Ale to je jadrová energia, jednoducho uvoľní sa energia, keď sa spoja 4 protóny na jedno jadro helia a tá cifra, ktorá tam je, je množstvo energie. A to je tá energia, ktorá stačí na to, aby Slnko tých 4,5 miliardy rokov, ktoré už existuje, nám tu nadodávalo energiu v podobe plus minus zhruba tak ako dnes. Prečo Slnko nevybuchne ako termojadrová zbraň? Dal si niekto niekedy takúto otázku. Prečo Slnko nevybuchne ako vodíková bomba? Lebo Slnko je, príroda je inteligentná. Zariadila to tak, že v skutočnosti v strede Slnka, kde tieto reakcie prebiehajú, je oveľa chladnejšie ako vo výbuchu atomovej bomby, ktorá je iniciátorom termojadrových zbraní. Ale na rozdiel od toho, že je tam síce oveľa nižšia teplota, ale je tam ohromná hustota a tých protónov je tam veľmi veľa. To znamená, že tento PP cyklus vlastne prebieha ako keby tunelovým javom. Treba, aby sa tie protóny zrazili x miliardu, triliardu krát, a len raz za čas tá interakcia prebehne. Takže to Slnko je stabilné kvôli tomu, že tá syntéza jadier není priama ako vo výbuchu. Není v kaskáde. Jednoducho je to náhodný proces, ktorý sa z času na čas stane, ale pri tej veľkosti Slnka, hmotnosti Slnka a množstva protónov, ktoré tam sú, stačí na to, aby Slnko naozaj svietilo tak, ako svieti. Teraz ľudí samozrejme dráždilo, keď máme jadrovú energiu a zvládli sme jadrovú energiu ako takú, tak použiť ju na vynášanie do vesmíru, ale proste na raketové motory. Však keď máme energiu, tak prečo by sme ju neskúsili? Tu je jedna veľká chyba Lauky. Jednoducho jadrovú energiu nikto nikdy nevyužije na to, aby zo Zeme do vesmíru odletel. Nechce vás tu natrápiť číslami, ale toto číslo vám musím povedať. Na to, aby typická raketa, povedzme Ariane 5, alebo ja neviem, Soyuz, alebo normálna raketa so štartovou hmotnosťou okolo 300 tón sa odlepila od Zeme, tak potrebuje mať tepelný príkon zhruba 5 a viac gigawattov. Vyše 5 gigawattov. Saturn 5, čo bola najväčšia raketa, akú kedy ľudia postavili, pri štartovej hmotnosti 3000 tón spotreboval kyslíka a petrolea toľko,
že keby ste ho spálili, tak každú sekundu vyrobíte 54 gigajoulov. Inými slovami, mal 54 gigawattový príkon tepelný. Najväčšie, alebo slovenské reaktory majú energetický výkon 440 kW, to znamená tepelný asi 1,2 gigawattu. A to nehovoríme o hmotnosti. Napriek tomu ľudia špekulovali s atomovými reaktormi ako raketovými motormi. A toto sú reálne obrázky. Toto je prvý pokus Kiwi. To bol prvý pokus reaktor. A potom skúšali reaktory Nerva. A naozaj ich vyskúšali. Reálne ich vyskúšali. Toto sú len teoretické veci, ktoré by to malo mať. Ale tu je taká sranda, že oni naozaj vyskúšali, že ako by to fungovalo, keby kvapalný vodík bol zohrievaný na vyše 2000 stupňov v jadrovom reaktore. A jednoducho, ako by to malo ťah. A toto sú reálne experimenty. Samozrejme, ten jadrový reaktor je tak šialene ťažký, že nikdy to reálne nemohlo fungovať a skončilo to v tejto fáze experimentov. Napriek tomu, na obežnej dráhe Zeme sú aj dnes jadrové reaktory. V istom okamžiku studenej vojny, ktorú väčšina z vás, chvála Bohu, už nezažila, jednoducho mocnosti skúšali aj jadrovú energiu vo vesmíre. To znamená, že napríklad tento, to je jediný americký reaktor, ktorý sa volá SNAP 10 a ešte v skutočnosti dneska obieha na vysokej obežnej dráhe, bol testovaný, a koľko energie by bol schopný vyrobiť. Sovietský zväz v skutočnosti vypustil asi 14 alebo 16 tých takých reaktorov typu Topaz 1 a ešte starších. Toto je len model, toto už je Topaz 2 a tu je v princípe časť, ktorá je naozaj jadrovým reaktorom, pracujúcom na prakticky čistom uráne 235, čo sa normálne v energetike nepoužíva, to je v princípe vojenský materiál, ale reálne sa používali tieto reaktory až do okamžiku, keď proste studená vojna skončila a v skutočnosti presnejšie, keď Kozmos 954 vybavený takýmto reaktorom spadol do Kanadu a Kanadiania vysúdili od vtedajšieho Sovietskeho zväzu spustu peňazí za čistenie, pretože keď vám spadne radioaktívny reaktor, ktorý fungoval na záhradu, tak tej radioaktivity tam není celkom málo. A s radioaktivitou sa nehodno zahrávať. Ale v každom prípade testy jadrovej energie vo vesmíre boli, ale napriek tomu ďalej jadrová energia vo vesmíre má veľký význam, ale v úplne inej forme. Toto je ďalší rover, toto je rover Curiosity, najnovší americký rover, oveľa väčší ako ten, čo tam bol predtým. A vidíte, že nemá vôbec fotovoltaické panely. Proste nikde ako keby nemal odkiaľ energiu. Tento rover je totiž poháňaný jadrovou energiou, ale nemá reaktor, to je príliš zložité a zbytočné na takéto veci. Tento rover čerpá energiu z takejto jednej maličkej časti, ktorá je plutónium 238. Plutónium 238, na rozdiel od plutónia 239, ktoré sa používa v jadrových zbraniach, tak plutónium 238 sa nedá použiť v jadrových zbraniach, z nej atomovú bombu nikto nevyrobí. Táto kocečka je asi takto 10 cm veľká a je to konkrétne oxid plutoničitý, ale pretože plutónium je oveľa ťažšie ako kyslík, tak je to prakticky 4,8 kg čistého plutónia 238, ktoré není takto zafarbené. Toto nie je farba, čo tu na je. Toto je tak je rozžeravené. Jednoducho plutónium 238 generuje v svojom radioaktívnom alfa rozpade tu, no teraz som to tam mal, už mi to tam nejde, ale dobre, ono príde. Poď, hop, dobre. Generuje v tomto alfa rozpade toľko energie, že sa spontánne samo zohrieva na ohromnú teplotu. Tá červená žiara je jeho spontánna žiara tým, že sa rozpadá a hreje. Prečo sa používa práve plutónium 238 a nie nič iné v takýchto veciach? Radioaktívnych izotopov je veľmi veľa však. Problém je, že mnohé sa rozpadajú veľmi nebezpečne nejakými gamma rozpadmi, niektoré spontánnym štiepením a proste tej radioaktivity je tam nehorázne veľa. A my by sme vo vesmíre potrebovali viac menej nie tak radioaktivitu, ako teplo. A plutónium je tým pádom úplne najlepšie. Samozrejme, niekto by mohol použiť na miesto plutónia aj americium, ale americium má veľmi dlhú dobu života. Nikto nepotrebuje postaviť sondu, ktorá bude fungovať 10 000 rokov. Jednoducho tá technológia bude o 20 rokov tak, či tak zastarala. A plutónium je nádherné v tom, že pri poločase života, keď sa tu na pozriete 87 rokov, tak nejakých 30 rokov bez problémov bude svietiť, áno. Za 87 rokov stráti polovicu svojej radioaktivity len. Takže v bežných dimenziách perfektne funguje a tým, že sa rýchlo rozpáda, generuje aj dosť tepla a z tepla sa dá pomocou termočlánkov v princípe vyrábať elektrická energia a naozaj to takto funguje.
uvedome si, že takýmto spôsobom a len vďaka tomu mohla fungovať sonda Cassini v okolí Saturnu, pretože pri Saturne už je tak málo slnečného svitu, že jednoducho fotovoltaické panely by ani náhodou nefungovali. Takýmto spôsobom funguje, pardon, budeme končiť, takýmto spôsobom funguje napríklad Voyageri dodnes zo vzdialenosti také, že 18 hodín sem letí signál, ešte stále dokážu nám povedať, že žijeme a sme vzdialené 18 svetelných hodín. Áno, 18,5 svetelnej hodiny. Dobre, odkiaľ sa vzal ale úran potom vo vesmíre? Len tak na matku, keď už sme pri plutóniu, keď plutónium, úran a tak ďalej. Odkiaľ sa vzali ťažké kovy? A to je zase, sme sa vrátili takým cyklom úplne na začiatok, z gravitácie. Jednoducho, keď dojdeš času na čas k výbuchu supernovy, alebo nebodaj k mergeru, teda neutronových hviezd, tak gravitačná energia sa v konečnom dôsledku mení na jadrovú energiu. Do kolečka. Prečo? Pretože keď vybuchne supernova, tak jednoducho sa uvoľní ohromné množstvo neutrónov, ktoré ožiarujú všetky tie prvky, ktoré sám. Termojadrová syntéza sama o sebe vie vyprodukovať všetky jadra až po železo 64. Ale od železa 64 vyššie, až po urán samozrejme, sú všetky jadra vyrobené v výbuchoch supernovy. To znamená, že ak niekto má na sebe teraz nejaký prvok, a každý má v mobile určite prvky lantanoidov, lebo sa bežne používajú, tak každý z nás má v sebe momentálne kúsok supernovy, alebo so sebou. Takže toto je len obrázok, ako toto je supernova 1987, ako vyzerala a tak ďalej. Mení svoju svetelnosť, to je krásna fyzika za tým, ale som po čase, tak to nebudem naťahovať. Ale čo chcem zdôrazniť, vrátili sme sa. Začali sme gravitačnou energiou a vrátili sme sa k nej. Jednoducho, cyklus energii je vo vesmíre ako keby stále dookola. Jednoducho, energia nevzniká, nezaniká. Samozrejme, v intenciách relativistickej fyziky ju treba brať v relativistickom stave. To znamená, že energia a hmota je v princípe, alebo hmotnosť je v princípe ekvivalentná. Energia má hmotnosť, hmota má energiu. Áno, do kolečka. Takže v tomto zmysle energia nevzniká, nezaniká. A aby som to celé ukončil, v tomto vesmíre, ani na tejto Zemi, dokonca ani v tej krajine, v zmysle zákonu zachovania energie nič a nikdy nie je zadarmo. Ďakujem za pozornosť. Srdečná vďaka. Metamorfózy energie v prieskume vesmíru v podaní docenta Valka. Ja vám veľmi pekne ďakujem. Miestami to bolo pre mňa, teda ako laika, náročné, ale určite sme dostali trošku iný pohľad na energiu a najmä využívanie vo vesmíre. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem našim hosťom, ktorí sa zúčastnili našeho Science Talk a teraz tak pragmaticky upozorním, že sú aj metamorfózy energie v tele. Naši študenti, žiaci musia ísť teraz na večeru a potom ich čakajú autobusy, takže ja sa vám chcem ešte raz srdečne poďakovať a vidíme sa zajtra od 9:00 tu a budeme súťažiť a samozrejme popoludní opäť budú, aj dopoludňa bude kvíz, popoludní kvíz a stretneme sa takisto od 17:00 na prednáškach, ktoré vás určite zaujmú. Ďakujem ešte raz, príjemný večer, dobrú chuť.